Dobrý deň, ďakujem krásne za strpenie. Práve preto, že sa nachádzame v takýchto pohnutých časoch a ťažkých možno aj pre kultúru, tak dávame si veľmi záležať na tom, aby sme takisto tieto podujatia streamovali. Na toto sme práve teraz čakali, tak sme nesmierne radi, že sa nám to teda darí. Vítajte na 5. ročníku literárneho festivalu Like. Pre tých, ktorí ste práve teraz prišli, program už vlastne prebieha od samého rána. A ja nebudem dlho zdržovať, pretože ten program je naozaj nabitý. Ale chcem len povedať, že som nesmierne rád, že Jan Gavura pripravil práve tento typ programu, taký možno pre fajnšmekrov, by som povedal, literárnych, a ktorý patrí na tento typ festivalu. Takže ja mu teraz odovzdávam slovo. Ďakujem, že ste tu s nami. Pozrite si takisto aj nasledujúce programy, ktoré budú vlastne až do večera. Tento celý festival ukončíme koncertom Kataríny Málikovej a Berne Friends v Tabačke. Takže sme radi, že ste tu a že dávate literatúre šancu. Nech sa páči. Ďakujem ti pekne, Ferko, za naše uvedenie, aj za to, že ste nás pozvali a prijali teda našu ponuku. Ako už bolo povedané, dnes bude teraz najbližších zhruba 50-55 minút venovaných umeleckému prekladu. Nechceme sa sústrediť na klasické prekladateľské témy, hoci vyhnúť sa im nebude dať, ale chceme sa sústrediť na alchymiu jazykov a aj preto výber mojich hostí dnes je tak, že zastupujú každý nejaký iný jazyk. Niektoré klasické, väčšinové, ale nájdu sa aj skúsenosti s jazykmi, o ktorých preklade sa až tak veľa nehovorí. Takže dovolte mi predstaviť mojich hostí. Začnem z opačnej strany, hoci je to domáci prekladateľ. Takže dovolte mi predstaviť Mariana Andričíka. Vítaj, Marian. Vedľa je Janko Jambor. A po mojej pravej strane Martin Ďovčoš. To predstavenie môžem zjednodušiť aj o jednu základnú informáciu. Všetci traja, dokonca vrátane mňa, reprezentujeme filozofické fakulty, čo je tiež jedna z mojich podotázok, že ako sa prekladatelia môžu etablovať, uživiť, fungovať, ako môžu jednoducho v tomto systéme prežiť. A keď to takto nejako konkretizujem, tak nie je prekvapením teda, že Marian Andričík je z Filozofickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Janko Jambor je môj kolega z Univerzity Prešovskej v Prešove, no a Banskú Bystricu a jej UMBčku zastupuje Martin Ďovčoš. Našou témou sú teda jazyky, alebo ako som to ja nazval, alchýmia. Alchýmia, sami si dobre viete asi predstaviť, je hlavne zmiešavanie rôznych ingrediencií, hľadanie správnych pomerov. Asi kľúčovým slovom alchýmie je nájsť správnu mieru. To znamená, miera bude jednou z kráľovských disciplín, o ktorej sa pravdepodobne dnes ešte budeme rozprávať. Pozrime sa teda, moji drahí hostia, na alchymie jazykov. Jedna z nich, alebo to, čo máme všetci traja spoločné, alebo štyria, je, že sa dotýkame slovenského jazyka, ktorý je našim materským jazykom, ale našu slovenčinu sme, alebo museli ste, konfrontovať s rôznymi jazykmi. Nie je prekvapením teda, že Marian Andričík bude mať kontakt predovšetkým s angličtinou. Ja len rozšírim, že je to často angličtina básnická, často angličtina stará aj niekoľko storočí, ako to dokumentuje asi najnovší veľký preklad Johna Miltona a jeho Stratený raj. Janko Jambor to má spojené do nemecko-slovenskej alchýmie, kde musí teda nemčinu upratať do toho slovenského kontextu. A ešte je tam možno taká jedna
Špecifikácia Janko prekladá pre všetkým z švajčiarskej nemčiny. To bude tiež aj otázka, ako sa švajčiarska nemčina možno odlišuje od tých iných nemčín. No a asi takou najväčšou, nech sa povedať, že záhadou, ale takým najväčším prekvapením je, že Martina Dievčoša poznáme pre všetkým ako tlmočníka. Najväčšiu možno takú mediálnu slavu zažíva, keď tlmočí odovzdávanie cien Oscara. Ale tento raz je tu v role prekladateľa z chorvátčiny a je to kniha Dubravky Ugrešič alebo Ugrešičovej Baba Jaga zniesla vajce. Ja začnem, Marian, tebou, ako už nieraz som začínal. Prosím ťa, pozri sa na alchýmiu angličtiny k slovenčine a skús nejakými slovami popísať tieto dva jazyky v jednom vzťahu. Ďakujem pekne, Janko, za slovo. Dúfam, že ma počuť, áno, lebo niekedy mám s tým trošku problém. Predovšetkým mi dovolte zažiaľ vám príjemné popoludne. Ja som veľmi rád, že som tu, hoci pôvodným môjim zámerom bolo sedieť na opačnej strane, ale ako sa hovorí, človek mení, COVID mení, takže som sa ocitol v tejto príjemnej spoločnosti. Hoci sám seba nepokladám za typického prekladateľa zameraného na preklad prózy. Lebo Janko mi povedal, že bude sa dnes hovoriť predovšetkým o próze, tak som si urobil doma taký menší rešerš a sám som s veľkým prekvapením zistil, že z 34 knižných prekladov, ktoré mám za sebou, je takmer polovica prozaických, čo som si vôbec ani nemyslel, že to tak bude. Takže predsa len nejaké skúsenosti s prekladom prózy mám. Hoci opakujem, ja sa nepokladám za nejakého špecialistu na prózu. No a k tej otázke slovenčina versus angličtina, ja by som to možno tú odpoveď zobral tak nejako metaforicky. Slovenčina k angličtine je sama ako taká mladšia sestra, ktorá si od nej sem tam všeličo vypožičia. Niekedy si niečo od nej vypožičia a doma zistí, že to má, to, čo si vypožičala vo vlastnej skrini. V každom prípade je to deva už dávno dospelá, vyspelá. Taká, ktorá sa nemusí pred nikým hanbiť. Teraz to obrátim na preklad. Osobne, a to som sa presvedčil aj pri tom spomínanom najnovšom preklade, je to jazyk, do ktorého možno dnes prekladať naozaj najväčšie diela svetovej literatúry a nemať pritom pocit nejakého zásadného deficitu. Myslím, že nie je nevyhnutné sa tu teraz na úvod venovať nejakým takým detailom, rozdielom medzi jazykmi. Samozrejme, všetci dobre viete, že sú to jazyky slovenčina a angličtina, ktoré patria teda do rozličných typológií. Každá z nich má svoje nejaké špecifika a prekladateľ, pravda, že pri preklade by toto mal vedieť, zvažovať. Ďakujem, posuneme sa k tebe, Janko. Nemčinu máme vžitú, predsa len kedysi rakúsko-uhorská monarchia nám dala mnohé do denotypu, hlavne v administratívnom štýle, si pamätáme bohatú syntax s rôznymi zmenami v slovoslede. Ako to je, keď upratávaš vety z nemeckého jazyka do slovenčiny, či už je to v otázke syntaxe, alebo možno aj nejakých iných veciach, o ktorých ja netuším? Ďakujem ešte raz za pozvanie. Takisto rád zaželám všetkým príjemné popoludnie. Som rád, že sme sa tu stretli. Keď si nám poslal okruhy, o ktorých budeme hovoriť, tak prvé, čo mi napadlo, a ono niekedy to, čo prvé človeku napadne pri niektorej otázke, tak to je možno aj to najautentickejšie a najprimeranejšie, tak mi napadlo, že ako sa má slovenčina k nemčine, no tak ako hruška k jablkám. To bola taká moja prvá poznámka. Tak oboje je ovocie, že obidve tie ovocia sú
rastú na stromoch, dobre, tým stromom môžu byť tie indoeurópske jazyky, no ale všetci vieme, že hrušky chutia inakšie ako jablka a po slovensky sa aj hovorí, že niekto mieša hrušky s jablkami. Tak to by bolo asi to najnešťastnejšie, čo by sa mohlo stať pri prekladaní, že niekto sa pokúša mechanicky preniesť isté vlastnosti nejakého jazyka a prostriedky do toho druhého a tým pádom by pokazil, povedzme, chuť. Keby chcel niekto štepiť nejako jablko na hrušku, kto vie, čo by vzniklo, že? A takisto si myslím, že na toto treba dávať pozor. No a druhé, čo mi napadlo pri tej tvojej otázke, ktorú si položil teraz, tak všetci vravia, že nemčina, teda, že to je jazyk taký, ktorý má zmysel pre poriadok, pre pravidelnosť, pre systematiku. Áno, samozrejme má. Ono ju má aj slovenčina, ale trošku inú. Ja čo vlastne vnímam ako najcitlivejší problém v posledných rokoch pri preklade z nemčiny do slovenčiny pre mňa samotného, a potvrdil mi to aj jeden môj kolega, kamarát, prekladateľ Juraj Dvorský, to je otázka slovosledu. Lebo my nemčinári sme nejako naučení na to, že v tej nemeckej vete je Ordnung. Hej, to nazvime nejaký taký presný poriadok. A ja sám som si v poslednej dobe často uvedomil pri prekladaní, že som až príliš nejako ovplyvnený tým nemeckým slovosledom, keď píšem po slovensky, ale aj keď prekladám. Možno mi na to pomohla, ja ju volám, takže ani pani profesorka už teraz hej, na syntax, odborníčka, s ktorou robíme korektúry textov, Martina Ivanová, ktorá ako si má ten slovosled tak pod dohľadom a koriguje ma, ale ten slovosled naozaj vie trošku narobiť čarapatu, ako je iný. Lebo je iný naozaj. A ešte teda posledné, čo možno dodám, teda keď sa vrátim k tým hruškám a jablkám, tak možno, keď si spomenul teda to Švajčiarsko, že tak to je častá chyba, ktorá sa robí a žiaľ, urobil si aj ty, lebo vlastne, keď sa povie švajčiarska nemčina, tak to znamená, to je vlastne dialektová forma, ktorá vo Švajčiarsku bežne existuje a ktorá sa používa dokonca aj na verejnosti, v médiách, v televízii. Existujú dokonca aj literárne texty a autori aj súčasnosti, ktoré sú písané tzv. Schweizerdeutsch alebo švajčiarskou nemčinou. Ale väčšina tých autorov, ktorým sa ja venujem, oni píšu vlastne s písomnou formou nemčiny a sem tam používajú nejaké nárečové výrazy, ak vôbec. Niektorí autori sa tomu vyhýbajú. A možno tam tá nemčina a tá švajčiarska nemčina, to sa k sebe má možno tak ako čierne a červené rýbezle. Už keď sme teda pri tom ovoci. No, ja môžem ešte podotknúť, že ty si dvorný prekladateľ Petra Štama a to je vlastne tiež jedna z tých otázok, ktorá sa týka všetkých prekladateľov beletrie, že každý z autorov prináša svoj idiolekt. A keď si hovoril o tom poriadku, o tom Ordnung, tak Štam veľmi často ten Ordnung robí po svojom. Čiže je to Ordnung in Ordnung, čiže poriadok v poriadku, ktorý si vlastne ako prekladateľ zrejme musel najprv rozlúsknuť, ale už máš za sebou 5 kníh, takže asi ten kód nejakým spôsobom poznáš. Dá sa nejako v rámci jazyka nemeckého tento štamovský jazyk ešte nejako vyšpecifikovať? Tak nerád by som zavádzal, alebo teda uvádzal až veľa podrobností k jednému konkrétnemu autorovi, ale to je autor, ktorého najčastejšie označujú tak, že je to minimalista, alebo autor chladu, alebo autor purizmu. Áno, to všetko je pravda, ale práve za tým purizmom je aj také vnútorné silné teplo, ktoré ku ktorému prenikneme teda až keď máme tú schopnosť empatie a schopnosť vnímavého čítania predstavivosti. No, nie je to jednoduché prekladať autora, ktorý má veľmi svojský a pomerne jednoduchý štýl. O ňom sa aj hovorí, to povedal taký jeden známy nemecký literárny kritik, volá sa Greiner, že najťažšie, alebo to ťažké na jeho textoch je to, že sú také jednoduché. A preložiť to, čo je jednoduché, možno, že nie je až také celkom jednoduché. Aspoň pre mňa nie. Môžem potvrdiť, že nie len pre teba, ale to by potvrdili asi skoro všetci prekladatelia. Martin, mám taký dojem, že nebudeš vedieť, čo sa ťa chcem opýtať. Moja otázka znie, k akému ovociu by si prirovnal chorvátsky jazyk vo vzťahu k slovenskému jazyku? Tak s týmto ovocím si ma prekvapil, lebo rozmýšľal som, že začnem s dvakrát vyluhovaným čajom, ale teda skúsim k ovociu. Prirovnal by som to asi ako možno jahody a lesné jahody, že ako keby na prvý pohľad sa nám zdá, že áno,
že sú vlastne chorvátština, respektíve nerad by som úplne hovoril o chorvátštine ako takej, skôr možno bývalých juhoslovanských jazykoch, pretože oni majú mnoho spoločného, najmä v tvorbe literárnej starších autorov, povedzme autorov, ktorí tvorili už aj pred rokom 89 alebo pred 91, keď sa začali tie také zásadnejšie konflikty, tak nachádzame mnoho spoločného v tom jazyku. Myslím si, že aj na prvý pohľad, ako keby, ja mám možno tú smolu alebo to šťastie, že ja som študoval zároveň aj polštinu a narodil som sa v Srbsku, teda v Juhoslávii. Narodil som sa v Juhoslávii, takže ako keby to sú také jazyky, že si povieme, že po poľsky vie každý, nie, a po chorvátsky vie každý, lebo som tam bol dvakrát na dovolenke, tak nie je to celkom tak, pretože tie jazyky, by som povedal, nesú v sebe taký zvláštny smútok, takú clivosť, a aj keď sú v podstate veci napísané v tom jazyku možno vtipné, tak za nimi vždy podobne ako v tejto Dubravke u Grešič, že človek sa napríklad veľmi pobaví, keď to číta, ale zároveň je to mimoriadne smutné, keď si uvedomí, že čo všetko stojí za tvorbou toho jazyka, tvorbou tej vety a podobne. Takže povedal by som, že sú kamarátky, ale treba ich ochutnať aj jednu, aj druhú. V žiadnom prípade to nie je to isté. A myslím si, že keby sa Slovak snažil dešifrovať, čak to sme aj spoločne mali také veci, keď ty si mi pomáhal vlastne s tými veršami, že keď sa Slovak ako keby snaží dešifrovať tú chorvátštinu, tak ho môže zvádzať na prvý pohľad. V tomto prípade si myslím, že sa to dalo celkom dobre rozluštiť s tým, že mám to šťastie, že som sa tam narodil, to znamená, že ten jazyk nesie v sebe kultúru veľmi výraznú a mám pocit, že keď to človek má ohmatané, keď si prejde tými ulicami, keď zažil to isté, čo zažil, dajme tomu autor, že to dokáže oveľa, oveľa viacej precítiť. Takže myslím si, že v každom prípade je to skôr o tom čítaní, vytvorení obrazu a potom podaní toho obrazu v inom jazyku tak, aby bol čím najpodobnejší ten obraz, hoci nikdy nebude. Čo ma trošku dostáva do takej schizofrenie, lebo napríklad keď čítate, že sa píše o Dunaji napríklad v nejakom, povedzme, u srbského autora, tak vy to preložíte ako Dunaj, lebo je to Dunaj, ale keď sa povie Dunaj v Srbsku, tak je to niečo úplne iné, viaže sa to s inými vecami, ako trebárs na Slovensku. Takže vždy aj de facto pri takýchto blízkych kultúrach a jazykoch narážame na veci, že hoci tie reálie poznáme, vyvolávajú v čitateľoch rôzne konotácie a to neviem, či sa dá ten problém úplne preklenúť a prekonať. No, ako si už naznačil, bol som jedným z dvoch redaktorov tvojho prekladu a mňa prekvapilo, že keď si ma chcel presvedčiť, tak si často siahal po slovníku a definoval si mi, áno, ale pozri sa, v slovníku je to takto a takto. Čiže napriek tomu, že to bol tvoj v podstate rodný jazyk, z ktorého si prekladal, ak to trošku spojíme, srbčinu a chorvátčinu, potreboval si aj voči domácemu jazyku, ak to takto poviem, urobiť konfrontáciu s nejakým ďalším externým zdrojom. Určite, ja aj slovenský slovník si pozerám výkladový. Keď si nie som úplne istý, tak sa pozerám, že v akých kontextoch sa slovenské slovo používa a podobne. Rovnako tak som pracoval s chorvátskym výkladovým slovníkom. Myslím si, že výkladové slovníky nám mimoriadne dokážu pomôcť. Takže ja vždy, aj pri tom preklade z chorvátčiny, dokonca som si zadovážil, už som to mal skoro preložené, som si zadovážil anglický preklad tej knihy a pozeral som sa, ako si s niektorými problematickými pasážami poradili tam. A vždy som to konfrontoval s výkladovým slovníkom, aby to bolo čím najpresnejšie v zmysle toho obrazu, o ktorom sa rozprávame. Aby náhodou to nebolo, že uletené, že mne starka hovorila toto slovo, povedzme, v inom kontexte, ako ho používa treba autorka a podobne. Takže určite ja ako na to nedám dopustiť nikdy, ani v slovenčine. Marian, hlásil si sa o slovo? Ja by som k tomu len chcel dodať, keď sme pri tých slovníkoch, taký zvláštny paradox, že čím som starší a čím mám za sebou viac prekladov, tým častejšie pozerám do slovníkov. Ja som si v Google nastavil tie záložky, že keď si zapnem počítač, tak okamžite sa mi otvorí slovníky, otvorí sa mi korpus a ďalšie slovníky, aby som ich nemusel stále otvárať.
Takže je to taký zvláštny paradox, že keď som začínal, tak no, neviem, či to je tým, že človek si myslí, že je majster sveta vtedy, hej, všetko vie, hej, tak oveľa menej som pozeral do tých slovníkov, ale teraz naozaj aj to, čo hovorí Martin, že si zaobstaral iný preklad, to je úplne v poriadku. Hej. Myslím, že Janko Zambor má takú axiómu, že prekladateľ by sa mal, pokiaľ teda je to v jeho silách, oboznámiť čo najviac dostupnými prekladmi, kým vôbec začne prekladať. Áno, z toho, čo ste povedali, mi jednoznačne vyplýva, to je taká rada pre študentov, ktorých tu medzi divákmi vidím. Treba sa naučiť poznať svoje silné a slabé stránky. Ja napríklad využívam veľmi často svoju manželku na kontrolu, na redakcie. Ty máš svoju Martinku, o chvíľku budeme hovoriť o pani Joščicovej, ktorá robí kontroly prekladov Igorovi Navrátilovi a tak ďalej, tak ďalej. Čiže viem napríklad, že syntax aj slovenská, aj napriek tomu, že angličtina nemá až takú, povedzme, násilnú pečať do slovenčiny pri slovoslede, ale viem, že ja tam veľmi často chybujem, takže mám takého svojho osobného, nechcem povedať, že cenzora, ale skôr korektora. Dobre, po tomto prvom kole, takom prvom okruhu, by som si dovolil urobiť, malé reklamné okienko, aby som jednak predstavil a ukázal, čo sa vlastne skrýva na tomto stolíku. Výber týchto hostí bol daný aj tým, že väčšinou sa naše cesty spojili aj pri prekladaní a vydávaní kníh. Začalo to tebou, Martin. Začalo to tak, že Martin už dlhšie avizoval, že má výborný tip na knihu, s ktorou, keď som sa ja zoznámil, tak sme dali hlavy dokopy a naozaj po zhruba roku vyšla kniha Dubravky Ugrešič, Baba Jaga zniesla vajce. Viac o knihe potom na konci nášho stretnutia. Pokračovalo to Igorom Navrátilom, to je tajný host, ktorého som zabudol predstaviť celkom na začiatku, ale nebude úplne tichý. Nechali sme ho aj v pozvánke ako čestného hostia, pretože ja som Igora poprosil, aby na niektoré otázky ponúkol odpoveď, takže budeme počuť aj vzťah francúzštiny k slovenčine, jednak aj z úcty k tomu, že tento jazyk je neprávom opomínaný v našej prekladateľskej praxi a jednak aj preto, že medzi učiteľmi a prekladateľmi z francúzštiny mám veľmi veľa dobrých priateľov, niektorí sedia v prvom rade celkom vpravo alebo celkom vľavo. Záleží, ako sa pozriete. Takže kniha Igora Navrátila, ktorá je tiež románom z francúzskej literatúry Claude Pujol-Renaud, je autorka, ktorá vo svojom románe si zobrala beletrizovanú podobu života jednej z postav Sörena Kierkegaarda, ale z pozície jeho snúbenice, takže je to vlastne román silný alebo o silnej žene. Takisto aj tvoj román je o silných ženách, dokonca v plurály. A nie je vôbec ani prekvapením, že silné ženy sú zastúpené aj v románe, to je náš najnovší spoločný opus, teda v preklade Janka Jambora a Peter Štam 7 rokov. Čo je trošku paradoxné, že máme čisto mužskú zostavu, a ja som si to uvedomoval, ale hovorím si, že druhé takéto pokračovanie urobíme v čisto ženskej zostave a poprosíme aj niekoho iného o moderovanie, pretože máme naozaj kvalitnú aj prekladateľskú generáciu žien, takže trochu by sme to opomínali. Ja ešte upozorňujem, že nejaké knihy pre vás na prelistovanie alebo na zakúpenie máte aj pri stoliku vľavo a okrem toho sme priniesli aj nejaké iné prekladateľské kúsky. Odporúčam pre všetkým pozrieť sa do časopisu Vertigo, ktoré sa venuje často prekladom. A priniesol som dva, ktoré majú vyslovene preklady z nemeckej literatúry, francúzskej literatúry, presne tak, ako to robíme, alebo o jazykoch, ktorých hovoríme aj teraz. A ja možno spomeniem aj také lahôdky, ako je Paul Celan, ktorého prekladal profesor Zajac s Jankom Štraserom. To je vec, ktorá
sa nerobí každý rok a sú to tie najsilnejšie básne tohto básnika. Dobre, takže vrátime sa späť. Momentik, ešte moja druhá klapka. Takže koniec reklamného okienka. Vraciame sa späť. Moja druhá otázka je, alebo môj druhý okruh sa týka predovšetkým takých fóbií, prekladateľských strachov. Aj v otázkach, o ktorých sme hovorili dopredu, bola práve takáto vec, že čoho sa človek najviac obáva, čo sa vyvaruje, alebo možno inými slovami, čo mu potom zabere najviac času, keď prekladá beletriu. Začnem, Janko, tebou, môžem? No, neviem, či by som to až nazval fóbiami, to asi nie. Skôr by som sa možno pozrel na to tak, že to, čo mi zabera najviac času v poslednej dobe, je korigovanie. Čoraz viacej si uvedomujem, že toto je možno tá aj najzložitejšia časť, aj najpipľavejšia, tak toto nazvem, časť. Ale myslím si, že aj je to, nechcem povedať, že najdôležitejšia, ale určite veľmi, veľmi dôležitá časť toho procesu pri prekladaní. Čiže často toto zaberá veľa času s tým, že sa mi ukazuje, že niekedy je veľmi dobré dať si od toho textu odstup, jednoducho preložiť prvýkrát skorigovať, potom nechať a potom sa vrátiť. Človek sa, ak teda túto možnosť človek samozrejme má však, lebo termíny sú termíny. Toto si myslím, že v poslednej dobe tak nejako vnímam ako veľmi dôležitú časť, ktorej sa snažím venovať aj viac času možno ako v minulosti. No, čo potom mňa na tej práci v podstate aj tak akože trošku, nie že trápi, ale mám z toho obavy, aj keď teda fóbia by som asi nepovedal, ale na druhej strane to potom prináša takú veľmi dobrú inú dimenziu, o ktorej by som rád povedal, to sú veci, ktoré človek musí konzultovať. Jednoducho, často pri literárnom preklade sa stáva, že ten jazyk ponúka rôzne vrstvy, hlavne pokiaľ ide napríklad aj o odbornú lexiku, ale nie len o odbornú lexiku. A tu si človek zrazu uvedomí teda to, čo povedal Wittgenstein, ja to budem možno trošku upravím, že teda hranice môjho jazyka sú hranicami môjho sveta. Čiže, alebo teda v tomto prípade to platí naopak, že hranice môjho sveta sú hranicami môjho jazyka vlastne, lebo jednoducho vtedy si človek musí povedať, že moment, teraz teda slovník samozrejme je dôležitý, s nimi aj rád pracujem, aj keď teda musím povedať jednu vec, ktorá to pre tých slovníkov neodznela, a ktorú si možno aj študenti často niecelkom uvedomujú a treba im to možno aj takto priamo povedať. Slovník je síce kniha, alebo teda internetový zdroj, ale slovník sú ľudia. Sú to stále ľudia, ktorí ho píšu, čiže ja rád s nimi pracujem, ale samozrejme treba sa pozerať na to do istej miery aj s rezervou a teda zvážiť, že čo v tom slovníku je akceptovateľné a čo nie. Ale práve ten ľudský faktor pri tom prekladaní, práve pri tej terminológii alebo pri veciach, ktorým ja sám nerozumiem alebo ktoré sa vymykajú z môjho zorného poľa, tak vtedy zase je ten preklad to sú ľudia. Pretože vlastne všetci hovoria, a to je určite pravda, že prekladateľstvo je veľmi smutné, osamelé a usedené povolanie. A je to taká naozaj práca, kde človek je odkazaný sám na seba, ale práve v tomto rozmere tej komunikácie alebo konzultovania s inými kolegami to nadobúda taký interaktívny rozmer, ktorý je aj veľmi taký ľudský pre človeka, aspoň teda pre mňa obohacujúci. Mne toto osobne veľa dáva, ale teraz nie len v tom, že ja sa veľa pri tom prekladaní naučím z rôznych oblastí, ale aj v tom, že spoznám, ako iní ľudia myslia a aj spoznám iných ľudí. Ďakujem, Janko. Kým sa prepravia Marian a Martin s odpovedou, ja teraz prehovorím, ako Igor Navrátil. Ja len pripomeniem, že Igor Navrátil, ktorý keby tu sedel medzi nami, bol by tak trošku výnimkou, jednak pretože nie je zo žiadnej filozofickej, čokoľvek, aj keď teda absolventom filozofickej fakulty je, ale je to prekladateľ z dvoch jazykov, ktoré prekladá takmer rovnocenne, je to francúzština a angličtina, a robí to celý život, to je už, dá sa povedať, 44 rokov, povedala spolužiačka Igora Navrátila, viac menej. A jeho slova na túto tému, alebo aj preto ho chcem teraz trošku spomenúť, pretože v mnohom sa
zhodol s tvojim pohľadom. Takže na otázky, ktoré som pred chvíľkou kládol, hovorí Igor toto. V zásade, aj keď väčšinou podvedome, sa držím alebo vychádzam z dvoch pomerne známych, ak už neošúchaných poučiek. Prvá znie asi takto. V cudzom jazyku sme schopní vyjadriť len to, čo z neho vieme, v materinskom jazyku aj to, čo vyjadriť chceme. A v tom je nepochybne veľký rozdiel. Aj preto je mimoriadne dôležitá, ak nerozhodujúca, znalosť cieľového jazyka. Toľko Igor v tejto chvíli. Možno nejaká myšlienka, iniciatíva. Martin. Myslíš k jazyku? Ako alebo k jazyku, čo? Alebo to, čo bolo aj predtým povedané, to sú tie také strachy, ak to nechceme rovno nazvať fóbiami. Ale nazvime to fóbiou, kľudne. Ja práve som rozmýšľal nad tým, keď si sa pýtal, že čoho sa ja najviac bojím. Najviac sa asi bojím sám seba v preklade, pretože prekladateľ pôsobí, a to je neodškriepiteľné, ako filter. A teraz jednak je tam tá zodpovednosť, že vy v podstate ako keby do výraznej miery viete, čo neprejde. Aj keby ste chceli, čo neprejde. A musíte sa zmieriť s tým, že to neprejde. A je to mimoriadne bolestivé. Takže v tomto ja sa bojím sám seba a v tom, či som dobrý filter. A zároveň sa bojím toho, či ako keby zároveň dokážem úplne presne pomenovať a sprostredkovať ten pocit, ktorý v tom diele bol. Lebo ako pani profesorka povedala pri jednej diskusii, že akurát sme sa o tom rozprávali aj teraz, že často redaktor napríklad, keď sme sa bavili o tej kontrole, prejde ten text takým neutralizačným valcom, že tie vaše akože také tie trilky v tom texte ako keby vám tak zvalcuje, že to tam nie. Tak ja sa desím, či aj prekladateľ neprechádza podvedome tým valcom po tom texte pôvodnom, ktorý číta, lebo vždy je tam to. A zároveň je tam to, že ja viem, že teraz, ako som prekladal tú knihu, tak by bol preklad iný o 10 rokov, s inou skúsenosťou, s iným uhlom pohľadu. To ako raz sme sa rozprávali, bol som na prednáške Michaela Cunninghama a on povedal, že vy si myslíte, že tá kniha, ktorá je v poličke, že to je hotové dielo. On povedal, že nie, to vy si môžete prečítať tú verziu, moju číslo 11, hej, ale odvtedy mám verziu číslo 17, len tá sa k vám už nedostane. To znamená, ako keby ten text stále žije a kým ten text stále žije a vyvíja sa v hlave autora, tak je vysoko pravdepodobné, že sa stále bude ten text vyvíjať aj v hlave prekladateľa. A to je práve to, že ten strach spočíva v tom, že či som zachytil ja svoj skúsenostný komplex v správnom čase, na správnom mieste, keď robím ten text. Takže pre mňa je asi toto taká najväčšia mentálna hrozba pre samého seba, keď sa dostávam k nejakému prekladu. Marian? Ja kým sa dostanem k odpovedi na tvoju otázku, teda nadviažem tým na to, čo kolegovia povedali. Rád by som ešte nadviazal na to, čo teda, že si spomínal Igora Navrátila. Ja som sa pôvodne pripravoval na to, že on tu bude a ja budem v hľadisku a prinesiem mu čosi, čo sa ho týka. Celé poobede mi trvalo, kým som našiel tento text, niekedy v roku 1983, 4, ja neviem, som sa pokúsil preložiť do angličtiny jednu takú nejakú sci-fi poviedku, kde si som našiel v nejakej antológii a doniesol som ju Igorovi Navrátilovi do redakcie Revy svetovej literatúry na vtedajšej ulici Obrancov mieru, sa tuším volalo v Bratislave, teraz Štefánikov, a tam sedeli dole v takom suteréne spolu s Lidkou Vatkerty-Gavorníkovou, ešte kto si tam bol, už neviem presne kto. No ja som mu doniesol tú poviedku, potom o pár dní som prišiel po ňu a pozerám pre pána Jána. Doškrtal prvé tri strany, ďalej už nečítal asi. A dodnes ju mám odloženú, hovorím, pol dňa som to hľadal, chcel som ju ukázať, či si to pamätá, možno ani nebude pamätať.
Ja som si vtedy povedal, pre Boha, ja v živote porozu anglicku prekladať nemôžem. Hej, že ja ani čítať to po sebe teraz nemôžem. Ja viac ak po druhú stranu nedôjdem, lebo sa tak hambím sám pred sebou. Ale aspoň teda človek z pohľadu, povedzme, tých rokov a desaťročí vidí, že je schopný sa niekde posunúť a vyvinúť. Aspoň na to je to dobré. No teraz k tej otázke, čo to bolo? Strachy a fóbie. Ja aj tie strachy, aha, fóbie. No, ja si myslím, že mnohým tým strachom a fóbiám sa dá istým spôsobom predísť, už vopred, už pred prekladaním, tým, že si uvedomí prekladateľ, že ten jeho preklad nie je, alebo jeho úlohou nie je urobiť kópiu, proste jak na nejakej kopírke, ale jeho preklad je jeho vlastná interpretácia, čo neznamená, že nemôže prísť inokedy iná interpretácia. Hej. S tým, aj to, čo hovoril pred chvíľou Martin o tom, že prekladateľ sám vlastne časom, hej, svoj vlastný preklad môže korigovať, to sa bežne stáva. Hej. Feldek vydal preklady sonetov, hej, potom vydal teda Shakespeareových sonetov, potom vydal druhé vydanie, ktoré je už iné, ak si ho porovnáte s tým prvým. Hej. Ja som niečo podobné urobil predčasom pri preklade Bytníkov. Vlastne. Niektoré texty sa mi zdali, neviem, tak som ich prepracoval. No, veď to je úplne legitímna vec. A to isté urobím, keď Boh dá a niekedy vyjde druhé vydanie Miltona. Už teraz viem o troch veršoch, ktoré musím zmeniť. Hej. Takže uvedomenie si takej nejakej, neviem, relatívnosti, nestálosti, hej, toho prekladateľského textu, môže do istej miery tie také nejaké strachy alebo fóbie eliminovať. No a bol tu spomínaný Janko Strasser a kolega Jambor hovoril o tej samote, hej, prekladateľu. My sme na to zvyknutí, hej, nám to až tak neprekáža. Niekedy na jar, keď ten nešťastný COVID začal úradovať v prvej vlne, tak som si dopisoval mailovo s Jankom Strasserom a on mi napísal, že vieš čo, že ako tá karanténa mne až tak nevadí, lebo my prekladatelia sme celý život v karanténe. Niekedy sa hovorí aj o prekladateľskej reholi, takže karanténa je možno trošku lepší, trošku horší, záleží z ktorého uhla sa na to pozrieme. Ja by som sa teraz posunul možno do ďalšej oblasti, ale ešte mi, aby som zosumarizoval aj to, že ako si sme si zvykli hovoriť o strachoch v pluráli, hoci je to primárne v jednotnom čísle slovo. Buď strach máme, alebo nemáme, ale to mi aj trochu pripomína zásadnú vec, že prekladateľ, aj na základe toho, čo ste povedali teraz, chlapci, bolo, že ten preklad ako keby nikdy nie je hotový. A ten pocit nehotovosti je zničujúci. Ako ho prekonávate, Janko? No, neviem, či sa to dá celkom prekonať, hlavne v takých fázach, keď človek vie, že kniha už jednoducho, že nie je cesty späť, lebo je to v tlači. Vtedy je to také, hej, a keď si človek uvedomí, že ty hlupák, to si čo urobil. No ale asi tak, ako povedal kolega Andričík, že jednoducho si treba uvedomiť, že na budúce to môže byť lepšie a všetci sme len ľudia. A jednoducho je to môj pohľad na ten text. Samozrejme, keby to preklad, to je dôležité si uvedomiť, že keď to prekladám ja, tak je to môj jazyk, ale vlastne môže prísť niekto iný s nejakým iným jazykom. Ale ja teraz možno zvrtnem reč, neviem, či to je teda úmysle, tejto diskusie, ale tam je podľa mňa aj to je veľmi, ja to volám veľmi tenký ľad, lebo keď ja napríklad čítam preklad niekoho iného a viem, ako vyzerá ten originál alebo poznám ten jazyk, tak teraz nemám rád, keď sa stretávam s názorom kolegov, ktorí povedia, toto je preložené zle, to tak byť nemôže. Lebo to, tam je naozaj veľmi tenký ľad. Isto sú isté očividné chyby, ktoré urobí prekladateľ. Tak vtedy treba si jasne povedať, tak toto je naozaj chyba, tak toto byť nemalo. Ale potom je tam taká, no nazvime to možno aj šedá zóna, alebo ja to volám teda radšej tenký ľad, na ktorom sa pohybujeme, no a po tenkom ľade chodiť, no tak to najlepšie korčule, ale také nejaké veľmi rýchle, že? No tak jednoducho je tých možností viacero a ten prekladateľ si musí uvedomiť, aha, on to preložil tak,
Dobre, je to jeho právo, on si za tým asi stojí, vie prečo to urobil, ja by som to urobil ináč. A možno, že kebyže to vezme niekto tretí, tak ten zase má na to iný názor. Toto je dosť dôležité si uvedomiť a sám seba potom aj tak trošku vedieť, trošku zrelativizovať, tak ako to povedal kolega Andričík. Jednoducho, že prekladateľ je len človek, prekladá to v istom momente, je to teda odovzdané, ukončené, môže sa k tomu vrátiť. Len jednoducho, niekto iný by to urobil úplne ináč. Ale možno to je na tom aj to zaujímavé. Do istej miery, že sa to môže človek konfrontovať. Len čo si myslím, že je vyslovene nevďačné, alebo by som povedal dokonca až hnusné na prekladaní. A keď poviem, že je to hnusné, tak naozaj si myslím, že to je hnusné. To je to, že keď prekladá človek a vydá ten text, tak jednoducho je veľký rozdiel v tom, ako človek pristupuje k textu, keď o ňom diskutuje napríklad s kolegami alebo so študentmi, alebo s priateľmi, jednoducho tu môžete zvažovať, áno, tu by sa to dalo prožiť takto a bol by takýto variant, hen taký variant a za tento variant hovorí toto a správame si o tom vedeckú konferenciu a správame si 20 názorov. Figu, keď to prekladáme, tak jednoducho tam musíte dať len jedno riešenie a to je vyslovene niekedy naozaj veľmi nepríjemné a nevďačné, že stáť si za tým jedným riešením, ktoré do tej finálnej verzie pôjde. Áno, čiže knižný preklad je the best of všetkých myšlienok, ktoré sú k dispozícii, jo, alebo tak, variantov. To by som nepovedal. Tak to nie, ale vieš, že ten pocit, že jednoducho ja sa musím rozhodnúť pre jedno riešenie. Ale to aj v živote je naozaj tak, že často človek sa musí vedieť rozhodnúť a hlavne musí si vedieť za tým rozhodnutím potom nejako aj aspoň sám pred sebou stáť. Marian? Ak sa neviem rozhodnúť pre jedno riešenie, tak urobím to, čo urobil kedysi Karol Strmeň, preložil Pólho Havrana, o niekoľko rokov urobil druhý preklad a o niekoľko rokov tretí a každý z nich je iný. Aj tak sa dá. A dá sa to vydať v jednej knihe? A dá sa to vydať v jednej knihe? Áno. Vraj existuje aj štvrtý, ale nikdy sa nenašiel. Áno, Svätý Grál uvidíme. Martin? Ja si myslím, že s tým sa dá len vyrovnať. Akože treba sa s tým len vyrovnať, ale uvedomiť si to. Ja neviem, do akej miery si to uvedomujú čitatelia. A to je asi aj dobre, že si to neuvedomujú. Že v podstate to, čo sme tu už naznačili, že v podstate preklad je tou vašou najlepšou interpretáciou, na akú ste v tej danej chvíli prišli. Ale len jednou z mnohých interpretácií. Ale zase, netreba si myslieť, aspoň podľa mňa, že to robí len prekladateľ, to robí aj autor. Ako som spomínal, že autor tiež tá kniha, ktorá mu vyjde, je tiež len jednou z tých viacerých verzií, na ktorej sa on potom sám so sebou zhodol, že dobre, toto je s týmto idem s kožou na trh. Podobné je to s prekladateľmi. A ja by som teraz nadviazal na to, čo kolega Jambor hovoril s tou kritikou prekladu. Ja som svojho času bol fascinovaný kritikou prekladu, A veľa som čítal to o tom, že absentuje a podobne, ale čím som si viac o tom začal čítať, tak som zistil, že naša vlastne kritika prekladu sa často zameriava a hlavne v študentských prácach, že nájdu na 500 stranách 4 slova, ktoré sa im nepáčia a tak to naformulujú v tej práci, že vyzerá ako keby ten preklad bol celý na nič. Hej, 500 stranový na základe pár viet, ktoré tam našli. A toto je tá vec, že vôbec by som sa k týmto veciam, pokiaľ to nie sú vyslovené chyby, naozaj, akože sú preklady slabé, celé negatívne posunuté a podobne, a o tom sa nerozprávam, ale o tom, že len preto, že ja by som to urobil inak, ako to urobil ten prekladateľ, podľa mňa nie je dôvod na to, aby sme celý ten preklad zahodili. A s týmto vlastne máme my ako keby celý čas problém, aj ako prekladatelia, aj ako dajme tomu teoretici prekladu, a možno kritici prekladu, je práve to, že ako keby naučiť tých možno čitateľov a ďalších kritikov, aby skúsili prijať interpretáciu a pochopili koncepciu toho človeka, ktorý to prekladal, len s tým, že mu musia dôverovať. A to myslím, Katka Bednárová nedávno o tom písala, že takou základnou, jednou zo základných kategórií prekladu je spoľahlivosť. Že preklad, či je spoľahlivý. Či jeden prekladateľ spoľahlivý a ak mu dôverujete, tak potom je to všetko v poriadku. Ak v tej danej chvíli, keď to čítate, mu veríte. A k tomu môžem dodať, Martin, samozrejme súhlasím, nemôžno predsa založiť kritiku prekladu na hľadanie niekoľkých lapsusov, alebo na nájdenie niekoľkých lapsusov. Garantujem vám, mám skúsenosť, nie takého prekladateľa, a to aj toho najskúsenejšieho, ktorý by za svoju prekladateľskú kariéru lapsus nevyrobil. Takže kritika prekladu má byť o inom. Ja už len pripomeniem pomerne známu vetu alebo situáciu, Lubomíra Feldeka, ktorý je medzi prekladateľmi
takou živou ikonou, jednak aj množstvom, aj rôznymi, povedal by som, výstrelkami, ktorými sa pokúša o aktualizovanie prekladateľských metód a vôbec prekladateľských techník, ktorý hovorí, že prekladateľské konferencie sú veľmi často sypaním popola na hlavu. To znamená, že od istého okamihu sa začnú všetci prekladatelia vyznávať a doznávať z toho, že aké chyby urobili a čo mohli urobiť inak a tak ďalej. Čiže toto sypanie popola na hlavu, Marian celkom si posypaný do striebrista, ja už ťa dobieham, Janko by aj mohol, ale nemôže, tak už iba Martin, ale tak on ešte pár prekladov urobí a nebude sivší. To môžeš vnímať tak, že mne už z toho môjho prekladania všetky vlasy vypadali. Áno, áno, ale teraz som zabudol, čo som chcel povedať. Tak bude možno dobre, keď prejdeme na tretí okruh. Ja som si do názvu tohto podujatia požičal slova Dušana Dušeka, hľadanie peknej vety. To slovičko pekný, krásne, pekné, máme aj slovičko beletria. Ale Dušan Dušek, ako známy filigrán a vtipkár, nezabudol poznamenať, že tá predstava, ktorú on mal v hlave a to, čo napísal, je bohužiaľ radikálne niečo iné. A povedal to v takej peknej vete, že čitateľ nevie, že je to stroskotanie. Dobre, to je, povedzme, ten primárny autor, tvorca, ktorý tvorí z ničoho niečo. My sme, alebo vy ste ako prekladatelia, už s nejakou predlohou, ste určite s krásnou predstavou v hlave, to si aj ty, Martin, tak trošku naznačil, ale v konečnom dôsledku nie je to v tej realizácii tiež taký pocit stroskotania. Ja nechcem do temna ísť, hej, lebo dosť veľa akože v rámci toho sypania toho popola, aby som nerad už s tým úplne že preháňal, lebo tiež asi netreba úplne až tak sypať. Áno aj nie, pretože že keď si tam, a to súvisí s tými fóbiami, ktoré ty si spomínal, keď si uvedomíme svoje limity a snažíme sa prekladať spoľahlivo, tak si myslím, že síce to môže a nemusí byť stroskotanie. Ako, ja si myslím, že pokiaľ si úplne to zjednoduším, pokiaľ si zoberiem knihu, aj keď som porovnával originály a preklady, prečítam si originál a mám taký istý pocit z prekladu alebo porovnateľný pocit, že vo mne zostáva tá energia, ten obraz, ktorý som dostal z originálu, tak si myslím, že to je v poriadku. Že zase úplne sa trápiť a flagelovať, aj teda seba trízniť, si nemyslím, že je úplne na mieste. Takže ja by som skôr povedal to, že na druhej strane, napriek všetkým tým komplikáciám, o ktorých sme sa rozprávali, je ten proces tvorby niečo fantastické. A porovnal by som to, hoci niektorí kolegovia možno budú namietať, porovnal by som to s tvorbou vlastného diela. Pretože vy vytvárate niečo úplne nové v inej kultúre. To znamená, je to tvorba a je to hlavne pre mňa pocit šťastia. Keď si niečo preložím, prečítam si to na hlas a cvakne mi ten istý pocit, tak vtedy si poviem, že dobre sa stalo. Takže ja si myslím, že to je primárne pocit šťastia skôr ako stroskotania z toho výsledku. Ďakujem, Martin, si veľmi zlatý, že takto dávaš aj mladým budúcim prekladateľom nádej. Keď sme sa stretli na začiatku, tak Marian, ty si použil taký pekný príklad, že sú začínajúci a končiaci prekladatelia. Neviem, či to bolo čaro nechceného, alebo je za tým aj nejaký širší koncept? Nie, ja som ti naznačoval jednu administratívnu záležitosť, ktorá sa týka Fondu na podporu umenia. Ja som žiadal štipendium, lebo práve pracujem na teda ďalšej knihe Miltonovej a nejako som si neuvedomil novinku, ktorú Fond na podporu umenia zaviedol tohto roku. A to sú dva typy formulárov,
jeden na štipendium pre prekladateľov začínajúcich a druhý, neviem, ako to tam majú nazvať, ja som si povedal končiacich, no to je jedno. Skrátka, dobre som omylom vypísal to tlačivo, netušiac, že a tlačivo A a tlačivo B pre začínajúcich, nedostal som grant, tak preto to vzniklo, že končiaci prekladateľ, to by bol prvý raz v živote mi bolo ľúto, že nie som začínajúci prekladateľ, no a už s tým nič nenarobím, bohužiaľ. Ako stále sa dá argumentovať úradníkom, že sme stále na začiatku? Myslím, že by to pomohlo. Môžem to skúsiť. 30 preložených kníh, 30 plus. No dobre, to by sa ťažko vysvetľovalo. Janko, ešte od teba by som chcel počuť odpoveď na otázku svetla a tmy, nádeje a beznádeje v závere prekladateľského procesu. No ja som skôr čakal, že sa ma spýtaš na to hľadanie tej peknej vety. Tak sa to možno pokúsim spojiť. Prepáč, Janko, prosím ťa, čo si myslíš o hľadaní peknej vety? Ja to možno, že aj spojím, lebo to ako fantázia pracuje u mňa na plnej obrátky. No, keď som, vieš, ja aj čítam to, čo nám posielaš, ja myslím, že aj kolegovia to určite čítali a ja som tým známy, vieš, ja som na to čakal, že kedy také niečo, aj som ti to hovoril, že pre Boha niečo pošli, lebo my sa tu budeme, a ma nesastaviš, a keď začnem hovoriť, to je koniec, hej. Prosto to treba mať nejaký systém a štruktúru, to je tá germánska povaha. No ale k veci poďme, už som sa spamätal, čo chcem povedať. No, v prvom rade, keď som to videl, to hľadanie peknej vety, tak som si povedal, že možno prekladateľ nie je, otázka je samozrejme, čo je pekná veta, že možno prekladateľ nie je ten, čo hľadá peknú vetu, ale ten, čo hľadá primeranú, adekvátnu vetu. A teraz kolega po mojej ľavici mi nahral vlastne tak trošku možno na smeč, lebo použil tú konštrukciu, ktorú ja často mám v hlave, ja som už možno niekde tak, myslím, že aj povedal, že jednoducho dôležité je, aby sme že prekladateľi asi vtedy spokojní, keď pri prekladaní, pri čítaní prekladu sa čitateľom dostavia podobné vnemy, dojmy, obrazy, pocity, také, ako sa dostavia čitateľovi originálu. Čiže to je podľa mňa to hľadanie tej primeranej alebo tej adekvátnej vety. A ešte možno dôležité, čo sa mi zdá, že ja som stále rozmýšľal, že peknej vety, a vtedy som si uvedomil, ale moment, tam je hľadanie peknej vety. A to ja by som na toto položil dôraz, na to hľadanie, na ten proces toho vlastne. To hľadanie vie byť samozrejme aj také, že teda má svoje tienisté stránky, ale tak nejaké svetielko z toho tunela vždy na konci, že bude, lebo z neho nejako raz vyjdeme, či už teda, keď ten preklad máme odozdať, alebo vtedy, keď doprekladáme spokojný poslednú vetu a dáme si nejakú pauzu. Čiže to hľadanie je podľa mňa veľmi dôležité, ten proces. A to môžu byť aj slepé uličky, tých sa netreba báť, myslím si teda, lebo aj zo slepé uličky sa dá samozrejme dostať náspäť nejakým spôsobom, len to možno trošku trvá. A netreba možno šetriť až tak časom pri preklade. Všetci žijeme v takej dobe, kde teda času peniaze, že? Ale ten čas, preklad je vždy jednoducho časové umenie, takto sa to vraví, že literatúra je časové umenie, už od čias Lessinga takto definované, čiže vlastne aj na ten preklad treba čas, aj na čítanie toho literárneho textu treba čas, teda treba si nájsť ten čas. Na to, čo je pre mňa veľmi dôležité, je toto, čo teraz nie som si istý, kto to už s kolegou tu naznačil, to bola tá otázka toho, že aj autor tvorí text a vlastne aj on má isté pochybnosti, isté problémy. Len ja trošku mám problém s prekladateľmi, ktorí o sebe vravia, že oni sú vlastne, alebo chcú byť, alebo by mali byť druhým autorom toho textu, aby mali byť doslova, tak toto niektorý už som počul, alebo teda aj čítal, že teda je to úplne autonómny, samostatný text, fungujúci v tej konkrétnej kultúre, v tom konkrétnom jazyku. No, ja možno len zopakujem to, čo som raz povedal na jednej besede vo Švajčiarsku jednému nemeckému kolegovi, že no dobré, ale vieš si predstaviť, že by sa, ja som vtedy spomenul Cecíliu Bartoli, to je známa operná spevačka, ale dobre, ostaňme v našich pomeroch, koniec koncov má zanedlho prísť do Košíc. No viete si predstaviť, že by sa Edita Gruberová nedržala Mozartových nôt, keď bude spievať? No ja ako prekladateľ si to neviem predstaviť, že by som sa tých autorových nôt alebo toho notového zápisu nepridržala a teda by som si tam spieval alebo používal taký jazykový register, ktorý je tomu originálu vlastný. Martin, čiže podľa mňa ten prekladateľ by mal nejako rešpektovať toho autora.
Určite áno, ale presne keď toto hovoríte, tak mi napadá, že aká cover verzia sa vám páči viac. Hej, že keď napríklad niekto bude v krčme hrať Metalliku, neviem, nejaká miestna rocková kapela, bude hrať Metalliku presne podľa originálu Metalliky, tak to bude ako taký veľmi, veľmi slabý odvar, ale keď trošku do toho dajú nejakého toho svojho cítenia, tak hneď tá cover verzia nadobúda ako keby iné kontúry. A tým som ani ja nehovoril, že sa máme tváriť, že predloha neexistuje. Myslím, že od toho sme sa akože po storočiach posunuli ďalej. Ale zase ísť podľa nôd a možno trošku tomu dať taký svoj možno cvenk. Jasne, každý, tak ako každý spevák, tak aj každý prekladateľ má istý svoj vlastný hlas, že? Lebo prekladateľ je ten, ktorý zapožičiava nejaký hlas alebo prispôsobuje svoj jazykový register alebo upravuje svoj vlastný jazykový register podľa toho, čo je žiadúce v tom jazykovom registri originálu. Len často sa stáva žiaľ, že tie jazykové registre sú od seba veľmi, veľmi vzdialené. Toto mne sa veľmi na prekladoch nepáči, keď mám pocit, že jednoducho ten prekladateľ ide proti srsti tomu autorovi. Aspoň keď v mojich očiach ide proti srsti. On možno ten pocit nemal. Das ist kein Nog, bitte. Marianko, posledná tvoja nejaká poznámočka? Musím povedať, mi sa veľmi páči ten termín, ktorý Martin použil. Cover verzia. Preklad ako cover verzia. To som ešte nikdy nepočul a ja to budem používať teraz. To je veľmi pekné. Preklad cover verzia. Ale k tomu jazyku a k tomu Dušekovi. No, samozrejme, ten Dušekov text, to jeho hľadanie peknej vety, hej, zapadá do jeho poetiky. Tie jeho pekné vety, to sú také zrniečka z reality, ktoré tak svietia v tých jeho textoch. Ale ja by som to dal do plurálu, ako úlohou prekladateľov, ak si samozrejme odmyslíme to, že veta môže byť aj škaredá, aj v preklade musí byť škaredá, ak je súčasťou autorskej poetiky, je hľadanie pekných viet. Ja sa odrazím, alebo teda nebudem to už hovoriť, ale sa skúsim teda použiť vyjadrenie profesora Rakúsa, Stanislava Rakúsa, ktorý hovorí, že neexistuje dobrá kniha bez dobrého jazyka. Hej. A to sa týka tak originálu, ako aj prekladu. Hej. Veď každý prekladateľ si musí uvedomiť, že ten jazyk je jeho jediným pracovným nástrojom, jediným materiálom, ktorý je v tej knihe použiť. Všetko je vyjadrené jazykom, aj mlčanie, hovorí Rakúsa. Čiže našou úlohou je hľadanie čo najkrajšieho jazyka. Samozrejme, ktorý musí súzvučiť so všetkými ostatnými prvkami poetiky knihy. Ďakujem, moji milí hostia. Ja som mal ešte pripravený krátky vstup od Igora Navratila, ale keď pozerám na čas, tak už uplynul. Ale keďže Igorovo stanovisko mám v písomnej podobe, tak ja ho skúsim nejakým spôsobom potom zverejniť, či už cez tento Like Like Festival, alebo nejakou inou formou. Veľmi pekne vám ďakujem. Množstvo nápadov, množstvo podnetov. Verím, že aj vy v obecenstve ste si odniesli každý pre vás niečo. A keď týchto 60 minút uplynulo bez toho, že by ste si uvedomili plynutie času, tak sme splnili úlohu zabaviť vás a poučiť vás toto sobotnejšie popoludne. Takže ja ešte raz chcem menovite poďakovať na diaľku Igorovi Navrátilovi, ktorého som nedostatočne pretlačil, lebo ste boli veľmi zdatní diskutéri. Janko, ďakujem, že si ma upozornil. Ale teda Marian Andričík, Jan Jambor a Martin Dievčoš. Ďakujem vám, chlapci.